vyskytovosť medveďa. Dá sa ovoj tým, že budú posilnené, tým pádom sa najjasne budú garantovať to, že štát je sa na to chráni. Rovnako vás som informoval, že na vláde dnes bol schválený koncepčný materiál týkajúci sa odidencov z Ukrajiny, kde spoločný materiál predložilo Ministerstvo investícií a regionálneho rozvoja pána Hrašivo, na ktorom sme spolupracovali my na ministerstve vnútra spolu s pánom ministrom dopravy, kde sme sa dohodli na tom, že to dočasné útočisko bude poskytované ľuďom prichádzajúcich z Ukrajiny až do obdobie 6. mesiaca tohto roka, že bude pomerne znížený finančný príspevok z 12 na 6 eur, ktorý bude poskytovaný, a že budeme hľadať finančné zdroje v rámci eurofondov na to, aby sme boli schopní takúto pomoc ľuďom učekajúcim nad vojnou vedieť realizovať aj v najbližšom období. Tie celkové náklady, ktoré sú potrebné nájsť, sú nižšie na úrovni zhruba 200 až 300 miliónov eur. Do konca roka minister regionálneho rozvoja dal jasný záväzok, že bude tieto zdroje hľadať s eurofondov, tým pádom my ako ministerstvo vnútra aj ministerstvo dopravy sme schopné realizovať túto pomoc aj naďalej. Ako sme súdili, chceme Ukrajine pomáhať naďalej humanitárne, nie vojenskou cestou. Čo sa týka zabezpečenia volie, máte už niekde nejaké mimoriadne požiadavky alebo štandardný režim klasický pre policajtov? Myslím si, že zatiaľ ide o štandardný režim. Chcem upozorniť všetkých, že urobíme maximum preto, aby sme dohliadli na to, aby voľby pokojne prebehli, aby tam neboli žiadne ani len náznaky toho, že by došlo by nejaké ohrozenie demokratických volieb, ktoré som prebehnul. Za ministerstvo vnútra je pripravené všetko, aby nebol najmäšie situácie. Ak môžem, pán minister, považujete za šťastné diskutovať v relácii s človekom, na ktorého sú tri medzinárodné zatýkače a súd má rozhodovať o extradícii koncom mesiaca a je podozrieť z extrémizmu, antisemitizmu a podobne? Je veľmi dobré, že som dal rozhovor už niekoľkým alternatívnym médiám, pretože si myslím, že... Ja som to nazval médiám. Ja som bol dneska včera jedna z alternatívnou médiu na pozvanie pani Lašákovej. Ja som ani netušil, aký formát to bude a nejaký ľudia tam bude. Bolo tam zhruba 50 ľudí na tejto diskusii. Pokiaľ nebudete chodiť aj do priestoru, ktorý je náchylný na tom, aby veril rôznym konšpiračným a hoaxovým teóriám, tak neviem, ako potom tých ľudí, ktorí týmto veciam veria, chcete osloviť. Ja nerobím nejaké rozdiely medzi ľuďmi, nekadrujem ich. Myslím si, že vždy platí prezumcia neviny. To asi uznáme, že to tak jednoducho je. A verím to za svoju povinnosť, aby sme aj v alternatívnych médiách tomu publiku vysvetľovali, aká je realita. My sme sa okrem toho iného bavili na tých otázok, ktoré boli z publika, či už to je ozaj agresorom, kde som jasne potvrdil aj našu pozíciu celej vlády, aj hlasu o tom, že Rusko napadlo Ukrajinu, že je agresorom, napriek tomu, že veľká časť toho spektra alternatívnych sledovateľov má iný názor. Rovnako som hovoril o tom, že netreba viniť policajtov za to obdobie počas pandémie, kedy tu došlo k obmedzovaniu základných ľudských práv, pretože policajti si iba plnili svoju slobodu a netreba svoje povinnosti a netreba tú negatívnu vlnu házať na nich. Pokiaľ nebudete vysvetľovať aj v tomto priestore, ktoré nesleduje napríklad vaše médiu, aká je realita, aká je pravda, tak potom asi ťažko budete proti týmto rôznym dezinformáciám bojovať. Tak ale ak sa bavím človeku obvinenom, na ktorého sú tri zatýkače, asi ako minister vnútra, je to také minimálne zvláštne. No, mne príde minimálne zvláštne, že ľudia, ktorí boli obvinení, napríklad skupina Čurilovcov, riadili bezúhonných policajtov. Vtedy vám to nevadilo. Keď obvinení Čurilovci riadili bezúhonných policajtov na NAKE, vtedy vám to nevadilo, že policajtovi sa také niečo deje. Ak rešpektujete prezumciu neviny, ja ju rešpektujem takisto. Samozrejme, to neznamená nič, nemení nič na tom, že ja sa s názormi toho pána, ktorý spomínate, vôbec v rámci tých tém, ktoré sú sporné, nezhodujem. Pretože ja som jasne za to, aby tu bolo deklarované, že sloboda slova platí pre všetkých, že chceme urobiť všetko preto, aby na Slovensku, u našich susedov bol mier a podobné veci, takže ja akékoľvek extrémistické názory odmietam, ale ja nemám problém sa baviť s hocikým. Pokiaľ viem, stále tu existuje prezumcia neviny. Ja sa budem rád baviť aj s vami, aj s ďalšími novinármi v rámci alternatívy. Myslím, že s Čurilovcimi sa baviť. Ale pán Bombice sa nevyjadruje dvakrát priaznivo na adresu policajtov. Aký to vyvolá v podstate signál, to dá teda tej policii tým, že vy ste s ním diskutovali? Ja som s pánom Bombicom nediskutoval. Tam bolo asi 50 ľudí, ktorí na tej diskusii boli. Medzi nimi na nejakom streame bol pripojený aj on, dal asi dve otázky a ja som jasne povedal, a zastal som sa policajtom, že v období pandémie
kedy aj táto časť ľudí v nich videla nepriateľov, tak policajti si iba plnili svoje povinnosti, ktoré mali, pretože policajti si na to, aby dodržiavali zákon, aby nútili ľudí k nejakému poriadku, elementárnej poslušnosti, aj keď s niektorými pokynmi, ktoré v tom čase boli, nesúhlasili, museli ich robiť a ja sa vždy policajtov zastanem. Kritizoval som vtedajšiu vládu, ktorá tu počas pandémie urobila zo Slovenska nie právny štát, ale obdobie orwellovského štátu a absolútnej totality. Či sa bavíme o základných ľudských právach, kedy museli policajti presne takto nezmyselne strážiť okresy, kedy sa rozhodovalo o tom, či vás pustia do reštaurácie, ak máte modrý papier alebo nemáte, ak ste museli vonku, to zdalo nezmyselné, ale ti si to vyžadujem. Keby sme toto vedeli nejakým krátkým, stručným vysvetliť. No, myslím, že to bolo prijaté aj v rámci konsolidačného balíčka, ktorý sme schvaľovali ešte na sklonku minulého roka. Je to návrh ministerstva financií, nakoľko veľmi dobre viete, že štátna kasa je po Igorovi Matovičovi, Eduardovi Hegerovi, ale aj odborníkov z Progresívneho Slovenska absolútne zdevastovaná. Nie je tam nič, preto sme museli prísť k určitým konsolidačným opatreniam a jeden z nich je aj zvýšenie určitých poplatkov. Pán minister, aký odkaz je to pre občanov, keď legitimizujete človeka, ktorý sa vyhýba spravodlivosti a dlhodobo na úteku a hľadá ho polícia, čo je vám podriadená zložka v podstate? Ja vám garantujem, že nikoho nelegitimizujem. Myslím si, že stále platí prezumpcia neviny a ja sa rád bavím s občanmi všetkými, ktorí sú. Bavím sa korektne s vami, novinármi, ktorí tu všetci. Bavím sa korektne aj s alternatívnym priestorom. A keď som bol poslaný na nejakú debatu, tak som odpovedal na otázky, ktoré tam boli v rámci štandardných vzťahov, ktoré ja mám aj s verejnosťou, aj s novinármi. To nič nemení na tom, že ja absolútne odsudzujem akékoľvek extremistické vyjadrenia, akékoľvek prejavy násilia a podobné. Ale majme aj my trošku súdnosť pri sebe a možno, že nerobme tu nejakú kadrovačku ľudí, iba preto, že sa im nepáči ich názor. Ak niekto bude trestne, ak bude obvinený, takýto pán, no tak potom tá spravodlivosť si ho nájde, veď buďte aj vy trošku rozumní z hľadiska tohto, ak očakávate, aby ten alternatívny priestor dostal informáciu, aká je realita, aká je pravda, že netreba haniť policajtov za dodržiavanie nezmyselných pokynov počas pandémie. Ak chceme, aby tá alternatívna scéna vedela jasne, že Rusko je agresor, tak ich musíte osloviť. A ja neviem, že kto ich potom osloví, ak nie politici, ktorí sú za to zodpovední, veď ako inak chceme proti tým hoaxom a konšpiráciám bojovať, ak neoslovíme tam priestor. Vy viete, asi záleží o tom, ako tí politici v tých alternatívach diskutujú a čo tam prezentujú. Skúste si pozrieť moju diskusiu, ak tam bude niečo, čo vám nevyhovovalo, budem veľmi rád, ak sa o tom porozprávame. Navrhujem, aby ste si to pozreli celé 2 hodiny. Ja som tam jasne hovoril o celom výkone ministerstva vnútra. Myslím, že to bola úplne vecná, konštruktívna debata. Bolo tam asi 15 otázok z publika, takže ja som na každú zodpovedal. Ak máte nejaký problém s mojou včerajšou diskusiou, pokojne nás kontaktujte, čo vám tam presne vadilo a ja veľmi rád sa s vami stretnem a vysvetlím vám všetko. Hovorím všeobecne, keď ste páže, politici by mali vysvetlať. Áno, ja hovorím ako politik za seba, pretože beriem to ako svoju povinnosť. Aby sme informovali aj ten priestor, ktorý podľa tých prieskumov neverí štandardným médiám, čo ma mrzí, aby sme ich informovali aj v rámci tej alternatívnej scény, že aká je realita. Ak im nepoviete v tej alternatíve, že nie je správne myslieť si, že Rusko nie je agresor. Ak nie je správne hovoriť o tom, že policajti sú zodpovední za tú buzeráciu počas pandémie, tak ako ich tí ľudí presvedčíte? Oni nesledujú vás, nesledujú Jojku. Oni pozerajú kaviareňu pani Lašakovej. No, tak musíte tomu priestoru tam ísť, vysvetliť, že to je pravda. A vy ste pánovi Bombicovi vysvetlili, že nie je správne šíriť nenávisť voči ľuďom a vyhražať sa novinárom? A policajtom? Pre mňa je to absolútne elementárna vec, ktorú žiadnemu slušnému človeku ani nemáte čo vysvetľovať. Ja som tu odsudzoval, keď Igor Matovič tam za vami hovoril o tom, že inšpiráciu hnutia Olano vidí v NSDAP. To bolo pre mňa nepriateľné. Keď tu hovoril o ďalších antisemitických výrokoch, vtedy to bol práve Hlas a ja, ktorí sme odsúdili akékoľvek antisemitické výroky, či už to je Igor Matovič, alebo pán Bombis, alebo hoci kto iný. To je pre nás absolútne nepriateľné. Vyhražať sa ženám, či už že aj bol spáchaný nejaký trestný čin, alebo že sa im niekto vyhráža, tak príslušnej policajti kontaktovali všetké vaše novinárske kolegyne, aby informovali o tých trestných činoch. Takže ja som prvý, ktorý vás chce chrániť novinárov, aby sa tu už nikdy nestalo to, čo napríklad vyzýval jeden z protestujúcich na mítingu Ivana Korčoka, aby tu došlo k ďalšej vražde novinára, ktorá bude nejakú hýbať spoločnosťou. Myslím, že televízia Markíza o tom informovala, takže
práve naopak. Aj práve preto mi záleží na tom, aby vaša ochrana novinárov bola čo najväčšia. Ďakujem pekne za vaše otázky. Znova načrtujem nejaké podozrenie voči pánovi Mikulcovi a Hamranovi. Už sa dozvieme teda konkrétne tie podozrenia, voči akým osobám smerujú? Dozviete sa ich, my budeme mať, myslím, že budúci teda čas, budúci týždeň čas. Keď prejdem všetky tie pracovné povinnosti, už máme spracované podklady k nákupu hybridných. Dozviete sa to budúci týždeň, rovnako budúci týždeň, alebo potom ďalší týždeň budeme informovať o viacerých záveroch vyšetrovania úradu našej inšpekcie. Rovnako téma spojená s autami. Myslím si, že tu už to priamo môžem povedať, že to bude smerovať na pána Hamrana. Taká je spravodlivosť, no viete, pani komentárne. Radili ste sa s policajným prezidentom alebo napríklad priamo s vyšetrovateľom, ktorý má na stole prípad pána Bombica, že či je vhodné vystupovať? Ja do žiadného vyšetrovania nezasahujem, o žiadnych vyšetrovaniach sa neinformujem. O akomkoľvek vyšetrovaní nechcem vedieť nič. Ja nechcem byť ako pán Mikulec, ktorý si vyžadoval informácie od vtedajšieho nebojového pána prezidenta Lučanského cez SMS-ky, aby mu dal informácie zo spisov. Ja také nič nechcem vedieť. A na diskusii, kde som včera bol, som bol na pozvaní pani Judity Lašakovej, bolo tam asi 50 hostí medzi nimi, bol na online aj tento pán, ktorý sa opýtal asi jednu alebo dve otázky, na ktoré som veľmi slušne zodpovedal aj pre ďalších ľudí, ktorí tam boli, pretože ja som minister všetkých obyvateľov Slovenska a nemám problém chodiť ani do televízie, ani Markíza, ani do niektorých alternatívnych. Ale mali ste to vedomosť, že je medzinárodne hľadaný? Ja mám vedomosť o tom, že platí stále prezumpcia neviny. Dobre, ale ako minister vnútra ste mu mohli dohovoriť pri nás Slovensku? Ja mu aj touto cestou dohováram, aby mal dôveru v organične v trestnom konaní, aby sa nebal, ale myslím si, že on je asi dospelý človek a asi vie, čo robí. To ste v kontakte aj s inými medzinárodnými? Pani, ja nie som v kontakte s žiadnymi osobami. Ak to vám ešte raz opakujem, že na tom fóre, kde som bol asi 50 ľudí, verte mi, že som sa nepýtal tých zvyšných 49, či sú, alebo nie sú nejako trestne stíhaní. Som rád, že vám takto záleží na tom, aby sme sa nebavili s ľuďmi, ktorí sú trestne stíhaní. Preto oceňujem aj to, že budete do budúcnosti rešpektovať, že som nemal inú možnosť ako čúri lovcov, ktorí sú trestne stíhaní, odvážali mimo ich zločinov, postavili mimo zákon. No, ja s tým nemám žiadny problém, že nesú na úteku, veď ich spravodlivosť tak či tak dosiahne. Aj pána Bombica, ak porušil nejaký trestný, spáchal nejaký trestný čin, tak za to bude musieť niečo odpovedať. Ja iba hovorím o prezumpcii neviny. A tá, myslím, že aj u vás, aby ste boli trestne obvinení, tak by mi záležalo na tom, aby vás niekto neodkazoval, aby tu bola štandardná prezumpcia neviny, ktorá platí pre každého, aj pre novinárov, aj pre bežného občana. Aké si predstavíte tú reformu na to? Bol by som veľmi rád, keby to bolo v najbližších mesiacoch. Ja si myslím, že ešte pred letom by sme ju predstavili a rovno aj realizovali. Máme už dostatok dát, ktoré by nám hovorili o tom, že akou cestou sa chceme uberať. Boli zástupcovia policajného zboru v Českej republike. Inšpirovali sme sa aj systémom nastavenia, aký je v Čechách, takže myslím si, že to bude efektívne, hospodárne a najmä bude platiť to, že polícia bude pracovať na bezpečnosti. A vy učujete, že by z centrály NAKRA bol preniesený medzi vyšetrovateľmi, ak by stíhali politikov, že boli nejako degradovaní, alebo... Neviem, čo vy myslíte. Myslím, že všetci Čurilovci a celá tá partia už sú postavení mimo služby, takže tam je to jasné, keď budú očistení, alebo budú odsúdení, tak buď tak, alebo tak sa s nimi ide. Len technická, má niektorý člen vlády momentálne zvýšenú formu ochrany? Aj ak by som to vedel, tak v rámci tých režimových opatrení vám to nemôžem povedať. Sú to nejaké veci, ktoré pristupujú v nejakom stupni utajenia, takže Úrad na ochranu ústavných činiteľov sleduje tú situáciu, sleduje aj zvýšený predpoklad možných útokov a vždy patrične reaguje, či už ide o členov vlády alebo iných ústavných činiteľov, či ide o súdcov alebo prokurátorov. Ďakujeme za vaše otázky. Prepáčte, prosím vás, vláda chce, aby bola vyhlásená mimoriadna situácia v súvislosti s medveďmi v 19. okresoch. Už sme o tom na začiatku. Je to zase účelom, aby sme tu chránili bezpečnosť ľudí v okresoch, aby sa nestala situácia, ako to bolo. Či je dôvodné vyhlásiť mimoriadnu situáciu? Je to absolútne dôvodné, pretože nechceme, aby sa tu stala vec, ako bola v Liptovskom Mikuláši, kedy medveď behal cez celé mesto a my sme neboli schopní z hľadiska možno aj pružnosti, pretože tam nebol zásahový tím, ale aj z hľadiska legislatívy zasiahnuť a takéhoto medveďa odchytiť a odstreliť. Preto je to do budúcnosti v tomto čase, kedy dochádza k
prebudzaniu týchto zvierat viac ako nutné. My sme to jasne povedali, že náš prístup k ochrane ľudí aj voči medveďovi bude diametrálne odlišný od predchádzajúcej vlády a preto sme vyhlasili aj mimoriadnu situáciu v 19 okresoch, aby, ak sa niečo podobné udeje v jednom z okresov, medveď bol automaticky odstránený a bezpečnosť ľudí taká, aká má byť. Ďakujeme za vaše otázky, pekný deň.